videu, deň 4, na dnešné raňajky ovocný šalát. Od teraz už bude vidno takú silnú improvizáciu, pretože už mi dochádza nakúpené jedlo. Takže čo mi ostalo, dve veľké fučiky ku jablka, tri malé domáce hrušky a jeden pomaranč. Taký ovocný šalát. Druhé jedlo dnešného dňa bude quinoa, nasladko mixnutá s touto zmesou orechova sušeným ovocím a sušeným ananásom. A musím povedať, že tento sušený ananás je absolútne neskutočne dobrý. Takže chuťovo je to fakt špička. Takže takto vyzerá druhé jedlo dňa. Kinový šalát. Dá sa povedať, na sladko je tu ten mix orieškov a sušeného ovocia a samotný sušený ananás tu na tento kúsok napríklad. Kinoa je jemne osolená, aby mala vôbec nejakú chuť. A to je moje dnešné jedlo. Dnes je pondelok večer, to znamená bazénový tréning pre tréningovka kreatín. Ako ja som došiel z tréningu, bolo to absolútne hrozné. Nechcem, aby som ti hovoril kvôli čomu, ale proste zapcha, celá lávko zapchaté, celá pražská zapchatá. Došiel som o pol hodinu neskôr na tréning. Nemohol som ti nič natočiť, čo je škoda. Ospravím sa, na budúce to hádam nejako vynahradím nejakými peknými zábermi z bazéna. A aby som stihol celkovo tréning, tak som sa hodne ponáhľal, takže som ani moc dobre neodplával. Teda akože odplával som dobre, ale nie až tak pocitovo dobre. Nejaké 3 km, nie nejaké 3 km presne to boli. A teraz je čas na post-workoutové proteínové smuty, lebo je už hodne neskoro v noci je 9 hodín. A už sa mi nechce robiť žiadne také väčšie jedlo, takže všetko hodím do mixera. A vypijem to popri ešte večernej práci, takže klasické smuty, ako sme mali predtým. Úplne to isté smuty ako predtým, proteínový blend, chia, ľan, arašidové maslo, brašnové pyré. Teraz idem použiť liter vody až. Čo to vidno? 1000? 1000 ml. Ahoj, vítaj na konci videa. Dneska si preberieme súhrn mojho dnešného jedálnička. Určite si všimol, že dneska bol veľmi sladký deň. Dneska som v podstate nemal nič slané. Ráno to boli tie ovocný šalát, kinový šalát a večer sladké proteínové smuty. Celkové kalórie 3300 kalórií približne. Aj na veľmi sladkých jedlách sa dá získať proste 100 g bielkovín, ako vidíš. Skoro 600 g sacharidov, čo je fajn. Tukovo už som trošku lepšie ako včera. Včera to bolo tých 100 plus. Týchto 80 je už celkom fajn. Vláknina 83 g, čo je super a veľmi som happy s týmto. Toto je veľmi dobré. Toto je také optimum pre mňa, 80 a vyššie. Železo zase 3,5 násobok. Kalcium trošku menej, lebo sme nemali tofu dneska. Ale v podstate to vykompenzujeme zase zajtra. Vitamín až ako pohode. Zinok fajn. Ako vidíš, všetky bielkoviny sú bez problémov na vegánskej strave. Sodík trošku menej, lebo sme mali fakt, že sladký deň, ale nezadával som napríklad soľ, ktorú som dával do kinoy a tam som dával tak celkom dosť, takže tá by bola v pohode, len som ju nezadal. S tým kalciom sme aj tak na 700 mg, myslím, že takéže bare minimum je 400 mg, takže stále sme akože relatívne safe. Bielkovinová teraz 0, lebo ja doplňam injekčne. To určite uvidíš za pár dní alebo týždňov respektíve, pre toho, kedy mi vyjde termín. A celkovo pohode. Toto bol môj deň. Ďakujem, že si ho pozrel až do konca. Maj sa pekne a uvidíme sa v ďalšom videu. Čau.